Pani doktorku Caroline McMakin poprosím prísť ku nám na pódium a aby nám prezentovala druhú časť svojej prednášky. Ďakujem veľmi pekne, že ste ku nám prišli. Ďakujem za pozvanie. Je to skvelá skupina a ja som rada, a je to pre mňa česť, že tu môžem byť. The Time Waver staff helped me to establish my topic for today. Ľudia od Time Waveru ma poprosili, aby som sa dnes venovala inej téme. Keď myslíte na základy, o čom je ľudský duch, o čom je ľudské telo, témou dnešnej prednášky bola pomerne jednoduchá a to je, ako liečíme za oponou. Včera sme hovorili o frekvenciách a kedy boli vyvinuté, respektíve vyvinuté v roku okolo začiatku 20. storočia a boli to doktori, ktorých používali okolo 1934. Hovorila som o Harry Van Velderovi, ktorý prišiel do Kanady v roku 1946, kúpil ambulanciu so určitým strojom a zoznamom frekvencií z roku 1922. Takže mali sme tento zoznam frekvencií a Harry sa s nimi zoznamoval a na západe USA a v Kanade ich používal. George si tieto frekvencie zobral domov a dal ich do šuplíka a v roku 1983 ich znova našiel v roku 1995. A my sme ich začali používať v 1995, 97. Ja som začala učiť v roku 1997 a pozerala sa na to, či sú reprodukovateľné. Nevedela som, ako sú odvodené tieto frekvencie a vôbec ma to vlastne ani nezaujíma. Veľmi dôležitá vec je pre mňa je, že robia, že sú účinné a nie ako účinkujú, ale je dôležité, že sú reprodukovateľné. Takže vieme, že vybavenie z roku 1920 nie je mikroprúdové. Frekvencie zápalu redukujú zápaly a to je to, čo robia. Nemenia rozsah pohyblivosti, neredukujú bolesť. Táto frekvencia robí len so zápalom. Je tu frekvencia pre fibrózu a pre zjazvenie. Neredukuje ona bolesť, ale uvoľňuje práve tie jazvy. Potom máme frekvenciu na krvácanie, zastaví krvácanie a bolesť počas menštruácie a nedochádza potom ku podliatinám pri tejto frekvencii. Toxicita mení funkciu a bolesť, ale niekedy nespôsobuje detoxové reakcie, o ktorých budeme rozprávať. Potom máme frekvenciu pre pásový opar a pre herpes, ktorý táto frekvencia redukuje bolesť a eliminuje lézie. Je to asi 2-hodinová liečba, ale nie je účinná na nič iné, len na ten pásový opar. A potom máme kombináciu frekvencií, ktorá je dobrá len na bolesť pri obličkových kameňoch. Nič nerobí s kameňom, to je iný protokol. Táto kombinácia funguje len na bolesť. Takže včera sme hovorili o tom, že mikroprúd zvyšuje produkciu ATP a udáva nám nelimitovanú energiu pre liečbu. Je to 100 až 500 mikroampérov, zvyšuje sa produkcia ATP o 500%, zvyšuje sa proteínová syntéza o 70% a zvyšuje sa transport aminokyselín o 40%. Tieto frekvencie robia to, čo robia. Ale podľa štúdií máme štúdie z roku 2001 a 2002, ktoré to dokazujú. Čiže zvyšujú
syntéziu tejto proteínov 80% a zvyšujú transport aminokkyselín o 40%. Máme tu prípad, ku ktorému sa chcem dostať, ale potrebujem trošku predstaviť tento prípad. Frekvenčná terapia lieči bolesť svalov a jazvové tkanivo. Potrebujeme najprv liečiť nerv, potom potrebujeme platničku liečiť a až potom budeme liečiť sval. Na najlepší výsledok potrebujeme najprv liečiť to, čo spôsobuje bolesť svalu. Takže najprv potrebujeme liečiť nerv. Máme tu 20 prípadov, ale štatistiky sú veľmi pekné. 20 prípadov, ale väčšina z nich bola chronická. Takže všetci mali aspoň 3 až 5 lekárov predtým, ako prišli ku mne. Všetci pacienti zažili úľavu od bolesti. Keď prišli ku mne, mali úroveň bolesti okolo 7 a znížilo sa im to na 1 alebo na 2. Takže toto je štatistika a veľmi pekné čísla, ktoré sme dosiahli. Počas druhého sedenia sa vrátili bolesti asi len po 5 na tej stupnici od 0 do 10. Na ďalšom sedení to už bolo len 1,9 z 10. 65% z nich zažili kompletné vyliečenie z tejto bolesti a na to potrebovali 4 až 5 sedení. Najprv 2-krát za týždeň, 2-krát, 3-krát za týždeň a potom sme sa už len raz stretli. To je dosť euforické, keď také čosi zažijete. Nie sú žiadne vedľajšie účinky, ale 25% ukončili starostlivosť predtým, ako sa im polepšilo. Opäť, tu máme priemer, že mali tú bolesť 7 rokov a keď vás niekto zbaví bolesti za hodinu, tak potom kto sa z vás stane? To je niečo, s čím sa musíte vysporiadať. Aj o to je terapia bolesti. A teraz môžeme sa dostať ku bolesti svalu. Tu sme mali pacientov od 1 do 28 rokov. 88% neúspelo s nejakou inou liečbou. Mali by my sme mali 11 sedení. Zvyčajne to bolo 7,9 týždňa, ktoré u nás trávili. Prečo to trvalo tak dlho a toľko veľa sedení? To som vtedy nevedela v roku 98. Ja som si myslela, že je to kvôli svalom. Ja som terapeutovala svaly, tak som si myslela, že ide práve o svaly. Ja som sa liečila svaly. A čo sme zistili po roku je, že skoro nikdy nejde o sval. Je to platnička, sú to väziva, ale sval sa snaží ochraňovať tieto kĺby a tieto štruktúry a potom cítite bolesť vo svale, ale musíte sa dostať k tomu, čo spôsobuje tejto bolesti. Mali sme tu bedrové prípady, to je prípad z roku 2004, chronický prípad pre 8 rokov. Pri iných liečbách sa to nedarilo vyliečiť. 6 návštev, 6 týždňov a dostalo sa z bolesti 6,8 na 1,6. Včera tu bola pani, ktorá prišla za mnou a mala veľkú bolesť na pleciach. A bolo to medzi jej lopatkami a my sme použili frekvencie na liečbu nervov, aby mohla lepšie hýbať rukou, aby mohla relaxovať práve to svalstvo.
mohla potom sme liečili platničku. Trvalo to asi 20 minút a po 20 minútach sa zbavila tejto bolesti. Ja som jej ale vravela, že to nebude trvať dlho, lebo pochádza jej bolesť z krku a to je niečo, čo sa schyláva za oponami. Takže my sa musíme naučiť, odkiaľ táto bolesť pochádza, lebo len takým spôsobom to bude fungovať. Vieme, že vieme uvoľniť tkanivo jazvy. Vieme sa toho zbaviť. Máme štúdie v roku 2003. Pacienti, ktorí mali popáleniny a mali jazvy, všetci 7 z 8 pacientov mali štatisticky signifikantné zvýšenie rozsahu pohyblivosti a to boli neuveriteľné prípady, ktoré sme mali. Keď ste niekedy smutní alebo váš život je ťažký, tak choďte len na oddelenie, kde sú ľudia s popáleninami a hneď sa vám zmení perspektíva. Jeden muž mal napríklad taký cieľ, že chcel držať pohár v ruke. On sa sám popálil, keď robil vypražané baklažany. Olej sa na ňo vylial a jeho ruka, jeho prsia boli popálené, jeho krk. A jeho cieľom bolo, aby mohol chytiť pohár s kávou. A po trojdňových liečeniach, sedeniach mohol držať tento pohár. Mali sme abdominálne jazvenia, to je pomerne dosť zložitá záležitosť abdominálnych adhézií. Máme taký výskum z Texasu, že kde hovoríme pri operáciách sa stehmi dávajú zranenia dokopy a keď je slabé toto zošitie, po týždne by ste mali mať jazvové tkanivo, ktoré je veľmi tvrdé. Bolo biele, bolo veľmi tuhé to tkanivo. Je to ako keby máte takéto masné mäso na stejku, bolo to veľmi tvrdé. My sme teda to druhý týždeň otvorili, túto ranu, a mikroprúd sme vzali na mokrú gázu a zvonku sme sa vlastne s mikroprúdom liečili. Takže my sme vlastne odstránili stehy. Bolo to táto tkanivo, ktoré držalo dokopy tú jaranu. Tí z vás, ktorí už robili rôzne operácie, tak viete, o čom hovorím. Mali sme 6 frekvencií, ktoré sme chceli vyskúšať. Prvé 3 sme vyskúšali, nič sa nestalo. Skúšala som 4. frekvenciu, nič sa nestalo. Dostala som sa k 5. frekvencie. 13 Hz je frekvencia na redukovanie zjazvenia. A ďalšia frekvencia je na práve toto spojivové tkanivo. Ja som si myslela, že to tiež neúspejeme a pôjdeme ďalej. Ale táto adhézia biela sa stávala jasnou, priesvitnou, ako kokosový olej, keď sa rozpustí. Takže sa vlastne skvapalnila, ako keby. Toto tkanivo sa stalo skvapalným. Prvýkrát sme to urobili a potom sme to urobili ešte raz. Dali sme veci do iného poradia. Na kanáli A som mala 13 Hz, na kanáli B 77 Hz a tkanivo sa skvapalnilo. Takže ďalší deň sme mali 8 pacientov, ktorí mali priemerne 10-12 rokov abdominálne bolesti chronické. A používali sme túto kombináciu 13 a 77 Hz a to zjazvenie musíte robiť práve túto liečbu tam, kde sa orgány držia spolu, takže je to komplikované.
My sme boli, to bolo zaujímavé, ako sa nielen rozpúšťa adhézia, ale aj medzi nervom vagus a orgánom. A to bola veľmi transformačné pre zdravie tejto ženy. A začalo sa to s týmto experimentom, ktorý som popísala. Teraz s mocou prichádza aj zodpovednosť a rôzne obmedzenia. Takže frekvencia na tkanivo jazvy nemôže sa používať počas 6 týždňov po zranení. Takže keď som tu po 5,5 týždňoch pred Super Bowlom som mohla u tohto pacienta, ktorého som včera hovorila, použiť tieto frekvencie. Mali sme veľmi krátky čas pred tým Super Bowlom. Čiže vieme, že manuálna terapia kombinovaná s FSM je veľmi silným nástrojom. Väzivo, ktoré toto tkanivo drží, sa začína uvoľňovať. A potom, keď mobilizujete a počujete tam, podáte tam ruky, tí, ktorí z vás to robia, viete, o čom hovoríte, tak rozpustíte toto tkanivo. A ono sa mení tým pádom aj čas, ktorý je potrebný na liečbu. To, na čo potrebujete 6 mesiacov regulárnej terapie, urobíte za 3 týždne, 4 týždne. A je to velikánska zmena v očakávaniach a v dôsledkoch, najmä pre atlantov. Všetko toto sme vedeli. Ale čo urobíte, keď to nefunguje? Tento prípad sa mi zdá dosť vhodný na to. Pacientka povedala, moja vagina je zjazvená, keď po druhom pôrode urobili epiziotómiu u nej a bolo to také bolestivé, že nemohla mať sexuálny styk už 18 mesiacov po pôrode. Či jej môžeme pomôcť? Ona bola študentkou, takže jej manžel bol pri tom, keď sme sa o tom rozprávali. On bol tiež študentom a ja som povedala, určite budeme ťa liečiť. Jeden kontakt sa dá za sakrum. Ja mám grafitovo-kontaktný rukavicu, ktorá vedie elektrinu. Potom s vodou a nejakým lubrikantom môžete vložiť prst do vagíny a takže som tam vložila ten prst a nebolo tam vaginálne jazvové tkanivo. Nemala jazvu z epiziotómie. Nebola tam. Ja také poznám prípady, ale tam nebola. Ale mala toľko bolesti, že nemohla mať sexuálny styk a chcela mať ale tretia dieťa. Takže som tam vložila prst ešte o centimeter ďalej a dotkla som sa svalov na panvovom dne a ona zlevitovala. Boli tam spazmy a veľmi, veľmi bolestivé na dotyk. Ja som liečila nerv a tkanivo a sval a nič sa nestalo. 3%, 5% zmeny na ľavej strane. Ja som išla som na pravú stranu, 2% zmeny. Ale kým som liečila pacientku, tak ona rozprávala, celý čas rozprávala. A povedala, moje prvé dieťa sa narodilo príliš skoro a bolo na intenzívnej starostlivosti. Tak a čo vtedy vy robíte, keď je vaše dieťa v nemocnici na intenzívke? No samozrejme, že nejdete domov, idete domov a máte sex. Takže jej dieťa sa narodilo len 10 mesiacov po prvom dieťati. Len 10 mesiacov bolo medzi nimi. A ona povedala, že môj uterus nikdy nemal čas sa vyzdravieť. A pacientka rozprávala tento príbeh. Niektorí ľudia stále znova a znova rozprávajú ten istý príbeh a ona to povedala znova. Moja maternica sa nikdy nemala čas vyzdravieť z toho.
a vravela kúsky tohto príbehu, ale znova sa vracala k tej vete, moja maternica sa nikdy z toho nezdravela. A keďže nič iné nepracovalo, nefungovalo, tak ja som povedala, dobre, tak čo to je vlastne? Svaly sú v spazme. Prečo sú? Cerebellum kontroluje tónus vo svale. A tak je potrebné otázky sa pýtať, že prečo to robí? Prečo to robí ten mozog? Mozog kontroluje tónus v svalstve. Prečo je tam tento spazmus? Takže čo sa vlastne ten mozoček snažil ochraňovať týmto spôsobom? Pozrite sa na architektúru. Čo chce mozoček ochrániť tým, že kontraktuje tieto svaly? Tu máme maternicu, tu máme sakrum, tu je pelvus, tu máme svalstva a tu je uterum. Čo chce mozoček chrániť tým, že stiahne svalstvo a zabráni sexuálnemu styku? Moja maternica sa nikdy nemala čas zrenovovať, sa vyzdraviť. Najprv myslíte na emočnú traumu, takže použijete frekvenciu na emočnú traumu, ale nič sa nestalo. Vyzdravieť sa z traumy, na to je sekvenciu, ktorú používate ako pravidlo. Riešite emócie, traumu, rebotujete to tkanivo a pokračujete jednoducho túto abecedu, nasledujete tento poriadok. Za 20 minút sa vlastne pánvové dno úplne zrelaxovalo a všetka tá bolesť bola preč. Ja som skompletizovala tú liečbu a 11 mesiacov neskôr sa jej narodilo jej druhé dieťa. Takže táto frekvenčná kombinácia, frekvencia na zrušenie traumy je 294 a frekvencia pre uterus je 34 Hz. A styk už bol bez bolesti a to tretie dieťa už má 2 roky. Ale musíte dávať pozor. Ako sa to stalo teda? Toto je vlastne pokračovanie konverzácie, čo sme mali včera. Keď ste polovodič a tlačíte do spájaceho tkaniva vlastne uložíte túto bolesť, tak následne to telo reaguje aj na táto. Nevždy sa to dá predpovedať, ale nič iné nefunguje. A to sa nás dáva späť ku biologickej rezonancie. Výživové látky sú ako kľúče. Je to ako kľúč, kam chceme ten kľúč vložiť. A to sa nám otvára len na základe určitého signálu. Keď zmeníme bunkovú signalizáciu a štruktúru elektromagneticky, tak sa nám to zmení. Je to veľmi priame, dá sa to naučiť, dá sa to reprodukovať a zmení to vlastne vzorec, čím sa dá príčina liečiť. Budem hovoriť o detoxikácii. Je to pomerne komplikovaná záležitosť. Ide tam o organické látky. Musíte sa opýtať, používame toto slovo, ideme detoxivať. Už ste niekedy nad tým rozmýšľali, čo to vlastne zaujíma? Máme takú predstavu, že ako keby sme plávali v polievke toxínov a toxíny majú veľa formov. Ja budem hovoriť o 3 frekvenciách, ktoré máme pre všeobecné toxíny a organické toxíny, ale čo vlastne robíte, keď detoxikujete pacienta? My vlastne podporujeme pečeň a obličky a snažíme sa, aby sa všetko hýbalo a takže, aby ste mohli vylúčiť toxíny. Ale to nie vždy funguje a hlavne to trvá dlho. Už ste rozmýšľali nad tým, prečo je to také zložité, lebo organické chemikálie, frekvencie
It's absorbed through the lungs, the skin, and the intestines. Akákoľvek organická chemika nie je nabitá. Food that has been Absorbujeme treated ich with cez pesticides, vnútornosti, and that cez organic chemical kožu, comes in and is absorbed through your keď intestines. jeme stravu, ktorá Detergent aisle sa k nám in the dostáva do grocery našich store, and vnútorností. that smell that you have, the fragrances from the Idete do soap, potravín a that's cítite absorbed through your sinuses and your lungs. frekvencie z týchto látok. To sa absorbuje cez vaše pľúca, takže všetko sa absorbuje do vás. A ako oni, Come embedded in the cell membranes, and they change oni sa stanú ako keby vsadené, uložené do membrán buniek a menia signalizáciu buniek. Tu máme bunky, to sú proteíny, ktoré idú cez bunku our favorite in the US a is vy ste run vystavení I think it's illegal here, thank God. napríklad, But anyway, so you have an organic chemical that myslím, gets že tu v Európe je to embedded in this ilegálne, lipid ale napríklad membrane. máte organické chemikálie, ktoré sú vsadené do tejto lipidovej membrány. And it has the A je to ability ťažké, to je to ťažký change proteín cell signaling, a má schopnosť benzene, ethanol, zmeniť different signalizáciu bunky, change how the signaling benzín, molecules work. etanol. Oni všetky menia, ako signalizujúce molekuly pracujú. Genetic expression and cell Takže function. tieto molekuly The organic chemicals that are potom embedded majú in the membrane, vplyv na genetickú funkciu. Organické it's not a problem. chemikálie sú... If it was just sitting there, it wouldn't do anything. The problem is Keby that sme- they change, they're heavy. Problém je and ten, they affect že this receptor. oni menia, This sú receptor is ťažké sitting in this membrane. a vlastne zasahujú tento receptor. Tento receptor tu sedí v membráne a oni sú ťažké a sú chemicky aktívne. Sú ako signál, ktorý mení tento receptor. Keď sa nad tým zamyslíte, vaša bunková membrána sa premení na zásadným problémom a keď sa znova vytvoria, tak organické chemikália zmizne. Už tam nie je. Rozmýšľali ste nad tým? Membrána sa zmení, prevráti sa a chemikália samotná detoxikovaná a bola vylúčená. To robíte, keď podporujete pečeň a obličky. Pomáhate im vlastne vylúčovať túto chemickú látku. Toxíny teda odídu, ale signalizácia je stále premenená. A preto to trvá tak dlho, kým sa pacientovi polepší. Áno, toxíny sú preč, urobili ste svoju prácu, ale signalizácia, tento receptor je stále zmenený. A kvôli tomu vy ste sa zbavili chemikálie a receptor je stále zmenený vo svojej funkcii ako anténa, ktorá je teraz nasmerovaná nesprávnym smerom a potrebuje vlastne signál, aby sa otočila naspäť. Takže máme 3 frekvencie a to sú 57, 900 a 920, ktoré zmenia signalizáciu po tom, čo toxíny sú preč. Tieto frekvencie používame, aby sme zmenili vzorce. A mne to trvalo 15 rokov, kým som rozumela, prečo pacienti nedostávajú reakcie na detoxikáciu. 57, 900, 920 sme použili na pankreas, na čreva, na pľúca, na akékoľvek tkanivo, kde toxíny pôsobili. Tieto frekvencie sme použili a za 20 rokov sme nikoho neurobili chorým. Keď odstránime toxíny, tak oni by sa mali ochorieť, áno? Po 20 rokoch sme prišli s týmto modelom signalizácie, takže rozumie, frekvencie menia tento vzorec alebo efekty toxicity, namiesto toho, aby odstraňovali toxiny. Takže keď detoxikujeme pacientov, robíme oboje veci spolu. Je to asi 2-ročný projekt, 1-ročný projekt, ktorý my urobíme za 4-5 týždňov.
Mojou prácou je, aby sa vaša práca uľahčila. Hovorím o mozgu, o črevách, o pečení, o nervoch. Kdekoľvek sú tieto toxíny zakotvené, my zmeníme signalizáciu a tkanivo sa zmení. Pri ťažkých metaloch je to iné. Oni sú nabité, ťažké kovy. Oni nikdy neodídu a s frekvenciami pre ťažké kovy sa môže niečo zmeniť. Ja v tomto momente vám nedám frekvencie je pre ťažké kovy. Nie sú ani v mojich knihách, lebo môžu ľudia z toho ťažko ochorieť. Takže detox pre ťažké kovy, frekvencie, keď používate v kombinácii s inými frekvenciami, ktoré nerobíte bežne. Je tu veľa vecí, ktoré môžeme robiť, ale je dôležité povedať, čo nemôžeme robiť. Nemôžem opraviť všetko v každom človeku. Nie je to všeliek, je to biofyzika, o ktorej správame. Je veľmi ťažké niečo opraviť, čo sa stále zláme, čo sa stále pokazí. Keď chcete zabrániť, aby sa loď potápala stále, tak musíte prestať robiť diery do tejto lode. Čiže ide o to, ako pacient sa strávuje, ako slíp, ako spí, aký má emočný prístup. To je dôležité. Pretože frekvencie sú nástrojom, ktoré vám pomáha robiť to, čo robíte. Nemôžete liečiť aj to, na čo nemyslíte. Pacienti, ktorých som mala prvé 2 roky, nemyslela som na veci a trvalo mi až 2 roky, kým som pochopila, čo mám skutočne liečiť. Liečiť sa bude len to, na čo vy vyberiete. Takže keď si myslíte, že keď sú všetky problémy emočné a tento pacient si myslí, že nie sú emočné, tak to nebude fungovať. Keď liečite len emócie a nie sú to emócie, tak to nebude fungovať. Keď je problém, nie je toxicita a vy liečite toxicitu, tak to nebude fungovať. Keď je problémom, nie sú svaly, ale vy budete liečiť svaly, tak to nebude fungovať. A frekvencie robia to, čo majú robiť. Keď som liečila ženu s tým panvovým dnom a používala som práve tieto frekvencie, nezmenilo sa to, pretože nebola chyba v svale. A vtedy musíte použiť mozog a povedať, aha, tak čo je vlastne za tým? Sú tu ľudia, ktorí robia fyzickú medicínu, napríklad športové zranenia. Aha, 1, 2, dobre, tak to pre vás nebude až také zaujímavé, ale odpoveď frekvencie, si myslíte, že to je dar pre vašu myseľ, takže toto je niečo pre tú fyzickú medicínu, čo niektorí ľudia z vás nerobia. Ale nahovorí nám to, ako rozmýšľať o tom, že k čomu sú užitočné tie frekvencie. Mozoček bude zabraňovať svalov, ktorý bude riskantný. Mozoček Mali sme maratónca napríklad v Austrálii. Prišla ku nám so svojím doktorom a trénerom. Ona behala maratón a komerčne zarábala tak peniaze. Maratóny a ultramaratóny. Prišli a povedali, jej pravý sval tento sval je slabý. A tým pádom má stále zranenia. Glutés je slabý a tým pádom dochádza k zraneniam. Tak prvá otázka je, aj tí, ktorí nerobíte fyzickú medicínu, dá vám to nejaký zmysel? Že ten, kto zarába peniaze tým, že zarába maratóny, by zrazu za 18 mesiacov mal veľmi slabý sval, to nedáva zmysel. Ja som vedela, že nie je problém v tomto svale. Veď oni už riešili ten sval a nevyriešili nič, takže
Ja som vravela, že vy ste robili s jej chrbticou a ak by to bol problém, tak už by ste to určite vyriešili. Takže sme ju testovali tu a pýtala som sa jej, kedy mala zranenie. Ona vravela, že pred 20 mesiacmi jej nerv bol medzi dvomi svalmi pritlačený a my sme teda riešili tento nerv. Vyriešili sme jazvové tkanivo. Zase merali ten sval a zase bol 100% fungujúci. Tento sval ochraňoval tento nerv vpredu. To bolo to isté ako včera pani s tým plecom a s jej bolesťou. Skoro každý má určitý bod, kde máte bolesť tuto. Taký bod bolesti, keď sa stlačí a vám máte slzy v očiach potom. Tak tam je nerv. A ten sval medzi 5. a 6. nervom môžeme iritovať tento nerv a potom sa bolesť dostáva až sem, až ku svalu, ktorý nám tu prechádza. Mozoček vypne tento sval, ktorý potom robí toto s našou rukou. Len aby chránil tento nerv. Takže keď chcete vy pomôcť tomu plecu, musíte uvoľniť najprv to tkanivo medzi fasciou a tým nervom. Takže sa musíte pozrieť, čo je za tým, čo vidíte. Vidíte bolesť v pleci. Ale prečo je to tam? Sú tam princípy, ktoré platia pre všetko. Takže tento seminár, ktorý ja dávam 4 dní a tie knihy, to je len začiatok. Frekvencia a odpoveď refrekvenčná vás naučí vlastne, čo potrebujete vedieť. Až keď máte spôsob, ako adhézie uvoľňovať medzi nervom a fasciom a väzivom, ako budete vedieť, či toto adhézie je to, čo iniciačne spôsobuje bolesť? Nemyslíte možno na to hneď, ale nervová bolesť je to najjednoduchšie, čo máme liečiť. Chiropraktici a lekári nemyslia na bolesť nervov, lebo nevedia, ako ju riešiť. Ale pre nás je to jednoduché. To je prvá vec, ktorú riešime. A keď máte spôsob, ako by ste prišli na to, ako pri tej pacientke pomôcť, ktorá mala problém s panvovým dnom. Aby ste boli schopní za 20 minút, musíte odstrániť ten vzorec. A nikdy by ste na to nemysleli, keby ste nemali tento nástroj, ktorý to umožňuje. Takže práve tá odpoveď frekvenčná vám to umožňuje. Môžete meniť automaticky funkciu, veľmi rýchlu, veľmi priamo, bez rôznych liekov, bez externej terapie. Frekvencie menia autonomickú funkciu. Toto je štúdia, ktorá bola robená v roku 2013. Ja som ju nerobila, ale je to o tom, čo robia frekvencie. Dá sa to naučiť, dá sa to reprodukovať. Roger bol doktorom v Kolorade. Po obede robil tento systém. Mysleli by ste si, že cyklus by bol viacej aktivovaný po obede. On urobil jednu liečbu, aby zvýšil aktivitu sympatického systému, sústavy. Urobil to 1 minútu liečbu, potom 2 minúty čakal a potom urobil ešte jeden test a sympatetiky vyšli hore a parasympatikus išiel dole. Urobil iný test, druhý test, 1 minútová liečba, 2 minúty čakal a znovu test. A tu
urobil frekvencie, aby ukľudnil parasympatikus, aby ho dal dole. Tu pre každú frekvenciu 1 minúta liečby, 2 minúty čakal a znovu test. A bol schopný zvýšiť parasympatikum a ukľudniť ten druhý. Takže v podstate je to 3-minútová záležitosť. A uviedol ich znova do normálu. Ak ste schopní urobiť toto, tak vás to naučí rešpekt voči tejto liečbe. Kvôli tomu, že to môžete urobiť, mali by ste to aj urobiť. Ak potrebujete sympatikus u pacienta znížiť, aby ste zlepšili jeho spánok a jeho trávenie, tak mali by ste toto zlepšiť. A je to veľmi jednoduché, keď použijete tieto frekvencie. Aby boli trvalé výsledky, tak musíte zmeniť stabilný stav. Frekvencie fungujú tak, aby tie zmeny nastali okamžite. Najlepší príklad je pri vode. Voda je stabilná. Keď máme 0 stupňov Celzia, tak je stabilná voda. Keď zvýšime teplotu na 1 stupeň a medzi 1 a 99 stupňom je voda zase stabilná, je kvapalná. Keď je okolie je medzi 1 a 99 stupňov, tak je voda kvapilná. Keď máte 100 stupňov, tak sa stane potom parou. A keď nezanecháte tú teplotu pri 100 stupňoch, tak budete mať zase stabilnú vodu. Máte okolie, ktoré podporuje to, čo ste robili s frekvenciami. Frekvencie tvoria okamžité zmeny pri tkanive a tieto zmeny môžu byť permanentné. Sú pacienti, pri ktorých to robíte 2-krát, 3-krát, a oni už sú zdraví, ale musíte zmeniť stav pri tkanive. Tá pani mala svoju maternicu už zdravú. Už ste vyriešili tú traumu po traume, po pôrode. Takže tieto zmeny môžu byť permanentné. Keď je pacientov metabolizmus a jeho prístup a je mechanika, ktorá podporuje všetky tieto zmeny. Po včerajšej prednáške som mala nejaké otázky, takže tu máme frekvencie pre rôzne časti mozgu. Toto urobila Alicia Thomas, ona je PhD, je terapeutka a ona má pacientov tu. Majú liečby 1, 2, 3. Pacienti boli v kóme 3 týždne, 2 týždne predtým a toto je EEG. Toto je časť z prefrontálneho kortexu. Všetko sa zlepšovalo až na toto. A tu máme frekvenciu pre prefrontálny kortex. Takže tretia liečba vlastne fungovala, aby sa prefrontálny kortex dostal do normálu. Ona to kombinovala s cvičeniami na tréning mozgu. Takže máte frekvencie a používate ich s tým, čo je súčasťou vašej terapie a vašich profesionálnych zručností. Podporuje to, čo robíte a dáva vám to okamžitú reakciu. A podporujúca terapia je to pre pacienta a urobí zmenu permanentnou. Robí niekto z vás to, čo je funkčnou medicínou? Funkčná a integratívna medicína trvá príliš dlho a veľa stojí. 12 mesiacov, ale keď máte frekvencie a pacient bude nasledovať dietu, tak to môžete znižiť na 6 týždňov. Keď skombinujete tieto dve. Niekto sa ma včera pýtal na autizmus. To je tá istá Alicia Thomas. Mala autistické dieťa. Toto prezentovala v roku 2013 na našom
sympóziu, toto vyššie číslo, keď čísla idú vyššie, tak to indikuje nejaké zlepšenie. Neviem o jej testovacom systéme, ale povedala, že keď sú čísla vyššie, tak je to lepšie. A to sa reflektuje aj v EEG, ktoré urobilo. Toto je meranie EEG toho dieťaťa. A tu máme zo 68 na 70 a zo 65 na 73. To je po 3 týždňoch. Toto je na konci týždňa 2. Čísla sa zmenili takto. Čiže zo 70 na 79 a na konci čísla 3 išlo až na 89. Takže EEG meralo zlepšenie za 3 týždne u autistického dieťaťa a je to mimo toho, čo by ste vy očakávali. Za 1 týždeň sa to zmenilo z 83 na 88. Je to ako jazyk. Ja hovorím len anglicky a chcem ísť do reštaurácie a chcem si objednať jedlo, tak sa musím naučiť po nemecky. A naše frekvencie sú medzi 1 a 1000 Hz a sú v kombinácii na 2 kanáloch, takže ona ho liečila s frekvenciami pre rôzne časti mozgu, pre frontálny kortex a amygdala a pravdepodobne aj medzimozog a protokol je v jej prezentácii na sympóziu, takže keď sa zúčastníte FSM kurzu, tak môžete si kúpiť aj také kompendium, kde sú slajdy zo všetkých našich kurzov a prezentácií a tam budete mať detaily. Je tam všetko za posledných 16 rokov z rôznych oblastí. Ale je to dobrá otázka. Frekvencie zmenia gény a urychľujú liečenie, takže ako to robia? To sme už robili včera. Vaše telo je kvantovo-biologický systém a živé tkaniva sú biochemické a držia sa spolu elektromagnetickými väzbami a každá väzba má určitú rezonujúcu frekvenciu. Takže vaše telo je elektromagnetický systém, ktorý vyzerá pevný, ale bunky majú funkcie ako polovodičová sieť. Majú prúd, majú nábitie, majú informáciu. Majú náboje na informáciu. Včera sme hovorili o tej speváčky, ktorá dokáže rozbiť pohár, v ktorej je olovo, pretože začnú vibrovať atómy olova v tom kryštáli a keď vibrujú tak veľa, že ich väzby sa rozrušia, tak vtedy sa sklo rozbije. To sme si hovorili včera. Biologická rezonancia vysvetľuje efekty na tkanivo. Lieky alebo výživa fungujú ako kľúče, ktoré otvárajú alebo menia membránu. Frekvencie menia membránu a otvárajú ju. Včera sme hovorili o tom 4-hodinovom okne a o tom pacientovi, ktorý bol liečený a za 4 hodiny vlastne sa mu polepšilo. Teda druhý deň sa mu polepšilo. To je niečo, čo sme neočakávali. Ja som vám povedala, že ja som jej vravela, že 4 týždne bude mať bolesti a tak ďalej a hneď na druhý deň ich nemala. Tieto gény sa zapnú v novom zranení a keď zmeníte stimuly, ktoré zapínajú tieto gény, tak ich to vypne. Ale ako to funguje v praxi? Máte tu jedovaté pavúky v Nemecku, alebo nie? V Spojených štátoch máme takéhoto jedovatého pavúka a toto je 2 dní po tom, čo uhryzol takýto pavúk pacienta. Bol to môj priateľ. Išiel ku lekárovi a povedal mu doktor, áno, to je uhryznutie od tohto pavúka. Za 2 týždne budeš mať rannú léziu a asi je to centimeter hlboké, lebo toxín sa dostáva do žíl.
a za 4 týždne urobíme operáciu a vyčistíme potom toto tkanivo a po ďalších 2 týždňoch zase budeme čistiť to tkanivo a nakoniec za 6 až 8 týždňov bude sa to začať liečiť a za 4 mesiace už budeš mať v poriadku, ale budeš tam mať jazvu a nejakú časť skvalu asi strátiš. To nebolo veľmi príjemné sa dozvedieť. On prišiel ku mne a ja som nad a pod ranu som viedla ten prúd a tu vidíte frekvenciu na zápal. Toto je toxín, ktorý uvoľňuje práve tie žily a tvorí nekrózu. A ja tu mám frekvenciu pre nekrózu a pre toxíny a pre zápal a pre artóriu. A to je to, čo uvoľňuje. Takže aké tkanivo je to? Ide o artérie a o čo ide? Ide o zápal, lebo to bolo toxínom zničené a vytvára to nekrózu, takže toto vyberete von a potom liečite tkanivo na traumu, čiže základné frekvencie na traumu. Toto je ďalší deň. Ťažko to vidieť na tomto slajde, ale je to tmavo-purpurové. Nie je to čierne, ale je to tmavo-purpurové. Ďalší deň tu vidíte tu, že sú farby svetlejšie. Tam je vidno, kde bol uhryznutý. A ďalší deň je to ešte menšie. Tie isté frekvencie sme počuli. Neviem, či vidíte ďalší deň, ale práve tu je to dosť tmavé. A je tam taký tmavé 2 bodky, kde bol uhryznutý. Tak sme použili frekvenciu na uvoľnenie týchto zrazenín a on začal trošku krvácať tam. Ale bola to svetlá farba, svetlá krv a to bolo fakt cool. A tak sme potom použili frekvenciu, aby sa zastavilo krvácanie. A zase to bolo tmavo-purpurové. A toto je prečo to spôsobuje toľko zábavy. My si povedali, urobme to ešte raz. A zase sme to urobili, potom sme zastavili krvácanie a my sme ho zase riešili, ten zápal a nekrózu. A toto je ďalší deň, je to ešte menšie. Uvoľnili sme to krvácanie, základný problém sme riešili, čiže 1, 2, 3, 4 liečenia za 4 dní. A potom sa on prestal sťažovať na to. A asi o týždeň som povedala, vieš čo, mali by sme to odfotiť a pozrieť sa na to, ako to vyzerá. A ono to už úplne zmizlo. Takže frekvencie robia presne toto, čo majú robiť. Keď ich použijete, tak to nemusí byť komplikovaná záležitosť. A nemusel ísť na zákrok chirurgický a bola to fakt zábava. Po operatívne výsledky, toto máme po cisárskom reze. Výsledky FSM, pacientka sa dostane z nemocnice po 3 dňoch a kontrolovaný pacient pred FSM a za 3,3 dňa. Tu sú výsledky pacientov, ktorí boli liečení a ktorí neboli liečení. Toto sa bude čoskoro publikovať. Tu sú diabetickí pacienti. Pacient mal mať amputovaný tento palec, ale čakali, či sa to zhorší. Mal nekrózu na 2. a 3. článku, nemal tam cit. 7 z 10 oblastí na jeho nohe boli vyliečené. Asi 11 sedení sme potrebovali a toto je to, čo sa stalo. Toto sa stalo za 4 týždne. Nemuseli byť amputované jeho prsty. Má diabetes naďalej, lebo nedrží sa ani diety. Musíme dať kontrolu, cukor v krvi musíme dať pod kontroly. Budete ho liečiť, ale musí chodiť ku vám na sedenie. Bude mať stabilný stav.
nové zranenie. Hovoríme o nových zraneniach, ale kedy je nové zranenie novým zranením? Niekedy pacient príde a má strašnú bolesť medzi rebrami, alebo zranenie sa na príliš triviálne, aby spôsobil takú hroznú bolesť. Ale tento opar máme ako zranenie a to už je 5-ročná záležitosť. Je to jedinečný prípad, ktorý sme mali. V magazíne o bolesti to bolo publikované, lebo priebeh tejto choroby tohto oparu pri 85-ročnom mužovi je veľmi známy. Keď poznáte, keď sa na ňo pozriete, viete, na čo zomrie. Určite sa mu tento stav nezmení. Hovoria to, čo tradiční lekári mu povedia. My sme ho liečili za 4 hodiny, nevrátila sa mu bolesť a začali mu vysychínať lézie, ktoré za 2 až 3 dni zmizli. My máme frekvenciu, ktorá je práve dobrá na takéto stavy. Biologická rezonancia je jediná vec, ktorá práve môže zmeniť proteínovú konfiguráciu membrány, ktorá zmení signalizáciu bunky a uvoľňuje vlastne tieto jazvenia a prekríženia jazvení. A jednoducho rozburáva kapsulu vírusov. Pri jednoduchých vírusov tie sú relatívne malé a dáva to zmysel, že je možné, že frekvencie vlastne rozrušujú ich kapsuly. Myslím, že to nefunguje na infekcie a pri parazitoch, že to tak nefunguje, lebo tie organizmy sú príliš komplikované, aby boli takto smrteľne zasiahnuté frekvenciami. Rezonančný efekt. Veľa ľudí si kúpia túto knihu a sú potom šťastnými, ale je to ako FSM začalo, čo mňa poháňa, čo je našou misiou a ako to funguje, aké sme mali prípady a zároveň sú tam aj protokoly pre mnoho ochorení. Kronovú chorobu, čo sa týka zápalov pečene, diabetických neuropatií, astma. Táto technológia nebude úspešná, keď ja budem jediná ju používať. Takže je dôležité, je to reprodukovateľné, že sa to dá naučiť. A dôležité je, že vy sa naučíte, ako to používať, aby pacienti všade na svete mohli dosiahnuť úľavu. Takže naučte sa, ako to používať. Toto je učebnica v nemčine, na ktorú som ja veľmi vďačná, že Time Waiver urobil preklad. Je to veľmi vzrušujúce mať ju aj k dispozícii pre nemecky hovoriacich klientov. Toto je seminár, kde sa naučíte túto reč, ktorou ja rozprávam, dávam protokoly. Bude to v Norimberku od 1. do 4. decembra, potom budúci rok budem v Londýne. A mám pocit, že v roku 2019 budem zase v Nemecku. Takže frekvenčný špecifický mikroprúd určite zmení váš život navždy. Keď uvidíte, čo je za tým, čo si myslíte, že vidíte, a keď raz budete mať nástroj, aby sa toto dalo zmeniť veľmi rýchlo, tak už sa nikdy nedostanete späť. Už sa nedá ísť späť a myslieť si, že to nefunguje. Vy máte práve to pozitívne, že viete, že to funguje. Viete, že tieto frekvencie fungujú. Mám asi 32 minút ešte k dispozícii. Mám určitý prípad. Chceli odo mňa, aby som jeden prípad ukázala. Stroke, čo je pri mŕtvici.
into double digits. We have 20 Určite sa to dá liečiť, ale ešte sme nemali nikoho, na koho by sme mohli to použiť. Máme po mŕtvici, keď máte bolesť v tele. Áno, je to jednoduché. Nie je to ale trvalé. Takže opäť sú tam nejaké reštrikcie. Môžete zlepšiť funkciu tkaniva okolo toho a môžete zmeniť funkciu tkaniva pri telemickej bolesti. Trvá si 2 až 12 hodín, druhé sedenie 6 až 18 hodín. Každý raz je to trošku dlhšie, ale nestane sa to permanentným. Stále sa to vráti, ale vráti sa to v menšej miere. Začnete na 9, potom sa to zmení na 8, potom na 6, to sa zniží. To je tá talamická bolesť. Paralýza z mŕtvice je iná. Motorické funkcie sú tiež zhoršené. A čo sa týka miechy a zranení miechy, niektoré sú jednoduchšie, niektoré sú ťažšie. S motorickými cestami máme trošku problémy. Kognitívne funkcie pri mŕtvice dajú sa zlepšiť. Alicia Thomas má niektoré zaujímavé údaje. Robí aj tréning rečový pre ľuďoch po mŕtvici a s mikroprúdom pre mozog poracuje. V kombinácii s FSM robí tréning rečový pri otrasoch. Takže áno, nie je to magická palička. Rada by som ju takto používala ako magickú paličku, ale zvyčajne môžeme pomôcť. Nejaké iné otázky? Okay. Multiple sclerosis. Can't put tissue back that's not there. Slow the progression. That's easy. Multiple sclerosis is an autoimmune disease. Pri skleróze multiplex dá sa spomaliť progres. Je to zápalová záležitosť. Vieme redukovať tieto zápaly. Z toho stavu, kde ste, keď začnete liečbu, môže redukovať progresiu. Môžete tkanivo jazvové vybrať, ale ono to trošku zlepšuje prepojiteľnosť, ale neviem to čas zapnúť, aby sa zase zlepšil stav. Títo pacienti musia byť na vysokej dóze vitamínu D. Gluten nesmú prijímať. Kokosový olej brať. Musíte riešiť ich čreva. Skleróza multiplex je o nervovom systéme. Je to spomaliť progresiu a korigovať to, čo spôsobuje imunitný systém, myslieť si, že vaša mysľ patrí niekomu inému. Dáva to zmysel pre vás? Toto je prípad, je dosť komplikovaný. Ja preskočím frekvencie, ale ona mala 38 rokov, mala 22-ročnú históriu abdominálnej bolesti, ktorá išla až do detstva. Keď prišla ku mne, tak ju sprevádzal manžel, mala 3 deti, bola na vozíčku, práve sa vrátili z dovolenky a zastavili sa v Portlande a ja som bola práve u mňa v praxi, takže prišla ku mne. Ona nemohla sa sama presunúť z tohto stolika. Mala veľa, z stoličky. Mala abdominálnu bolesť. Keď mala 16 rokov, mala aj horúčku a abdominálnu bolesť. Povedali jej, že má nejaký vírus.
každý deň, keď mala 10 rokov, každý deň zvracala. V roku 95 sa vrátila táto bolesť. Hovorili jej, že má zmeniť svoje stravovanie, dali jej nejaké medikamenty a vlastne zápal slepého čreva mala v roku 95. Robili jej operáciu v roku 1997, čiže rok a pol mala abdominálnu bolesť a v marci 97 jej robili práve zvyšky tohto slepého čreva za jej pečeňou. Zase jej robili zákrok, mala tam absces, ktorý jej odstraňovali. Na antibiotika musela brať. Zase mala potom v júni chirurgický zákrok a v oktobri mala, čiže 4 operatívne zákroky za rok, 3 za rok. V oktobri 97 mala intenzívne abdominálne bolesti, nebola schopná končatinami hýbať a chodiť. Išli za indiánom, za šamanom, ktorý dal nejaké bylinky a to vyriešilo jej problémy. O rok neskôr mala flashbacky, čiže sa jej vrácali spomienky na sexuálne zneužívanie z detstva, išla ku terapeutovi, zlepšil sa jej stav, vydala sa, potom mala ovariálnu cystu, v roku 2001 dieťa, 2001-2002 mala potraty, 2003. Keď sa pozriete na to, je to dosť strašidelné a ešte sa to aj zhorší. 2003 sa presťahovala do nového domu, maľovali ho, dali nové koberce a za 7 dní mala intenzívne bolesti, nemohla sa zase hýbať pre mesiace. V roku 2004 druhé dieťa porodila, išla do Mayo kliniky, fibromyalgiu jej diagnostikovali, nevedeli ale presne, čo s ňou je, takže jej povedali, že má Crohnovú chorobu, mala lupus, išla zase za terapeutom, jednoducho chcela vyriešiť tento problém. Išla za chiropraktikom, ktorý jej pomohol s chrbticou a s krkom. V 2005 chodila a jazdila. V 2006 znova bola tehotná. Opäť, keď deti rastú, tak nebola schopná chodiť. Mala cisársky rez, stále mala bolesť, nebola schopná chodiť alebo sa hýbať. Toto tretie dieťa nikdy nevidelo matku mimo toho vozíka. Vždycky len bola na vozíku, invalidnom. Takže, ako vidíte, to prichádzalo a odchádzalo. Bolo to veľmi mätúce. Keď sa mala dobre, tak chcela robiť veci. Nezležala v posteli kvôli tomu, že chcela ležať. Presťahovali sa do Arizony, bola stabilná, mobilná. V 2009 mala denné migrény. Tieto migrény, ktoré ona mala, merali jej tlak v mieche, ale kedykoľvek tento tlak sa zvýšil, to bude relevantné, keď budeme hovoriť o jej liečbe. Mala nízky tyroid, takže je so štítnou žľazou. 2011-2012 sa zase presťahovali do nového domu, tam bola pleseň a problém s vodou. Stratila mobilitu, zase bola na invalidnom vozíku. 2013 sa jej zlepšila mobilita, bolesť 5 z 10. Od 2014 do 2017, kedy mňa stretla v auguste tohto roku, mala bolesť a bola imobilná, bola vo vozíku, na posteli musela zostať.
Mala veľké abdominálne bolesti, nemohli ste sa dotknúť ani jej kože, také bolesti mala, nemohli sa jej blízky jej dotýkať. Mala červené bodky na rukách a nohách. V roku 2015 išli do Tijuany, a mala antibiotika a alergiu, dietu na eliminovanie alergie. V roku 2016 sa mala zase... 2015 sa cítila lepšie, bola zase mobilná. 2016 v júli niečo robila a cítila, že abdominálna adhézia sa jej odlúčila, mala potom bolesť a sa roztrhla táto adhézia opäť v roku 2017 a tá bolesť prešla z abdominálnej bolesti sa stala bolesť pre celé telo. Takže bola za celý čas v invalidnom vozíku 8,5 rokov z 10 rokov. Keď hýbala rukami a nohami, tak sa stala slabšou a mala veľké bolesti na tele. Takže my sme robili jej prehliadku, ale nemohli ste sa jej dotýkať, takže to bolo dosť minimálne. Bolesť bola 8 z 10, bola veľmi stoická. Niektorí ľudia povedia, áno, usmejú sa na vás a povedia, mám bolesť 9 z 10, ale ona tam sedela, bola sústredená, ale povedala, nebola dramatická, bola veľmi stoická, povedala, bolesť je číslo 8. Nerobila som senzorické vyšetrenie, lebo som sa nemohla dotknúť. Toto som urobila, aby som sa niečo zmerala a ona okamžite sa začala potiť, tak ju to bolelo. Pri keď som sa chytila jej brucha, tak to bolo 9 z 10. Ona povedala, keď sa postavím, keď sa na tej stoličke, tak explodujem. Tak keď ju zobrali z toho vozíka, dali ju na stoličku a ja sa jej pýtam na túto celú históriu, jej brucho jednoducho začalo rásť o 6 cm. Mohli ste vidieť, ako to rastie. Takže čokoľvek, čo robí plyny, baktérie a tak ďalej, sa fermentovali. Oni fermentujú veci, takže baktérie v jej vnútornostiach vyrábali to, že jej brucho sa zväčšovalo. Je to CO2. Bolo to niečo, čo v nej to vyrábalo, to boli baktérie. Nemohla veľmi hýbať hrudníkom, ani nohami, rukami. Takže toto je liečba. Nebola som si istá, či to použiť, ale ukáže vám to, čo je možné, keď máte nástroj, ktorý môžete adresovať to, čo musí byť adresované. Takže ja som mala 3 stroje, ktoré som používala. Prípady z fibromyalgie zo včera si pamätáte. Mali sme zápal miechy a aby sme sa jej mohli dotknúť, ja som najprv zredukovala zápal na mieche od hlavy až po päty. Takže toto som robila s jedným prístrojom. 40/10 frekvencie, 40 minút, až kým sa bolesť neznížila na 3. Tu máme frekvencie na pleseň. A tieto frekvencie, keď sa jej zvýšila bolesť a zvýšila sa jej chorobnosť vtedy, keď išla do domu s plesňami. Takže je dosť možné, že plesňové toxíny zasiahli jej miechu. Takže tieto frekvencie som použila na pleseň a na jazvenie. Jazvenie v dure a v mieche. Lebo tie majú vplyv na miechový tlak mieche.
Nikdy by ste na to neprišli, že to je spôsob, ako zmeniť tlak v cerebrálnom miechovom systéme. Ale práve takýmto spôsobom je tá liečba možná. Pred 20 rokmi sme vôbec nevedeli, ako toto používať. Keď sme znížili jej bolesť na 2, tak mala zvláštny výraz v tvári. Bola veľmi zmetená. Raz som mala pacienta, ktorý bol schopný to povedať, aj ona bola schopná to povedať. A ona vraví, že mala by som cítiť bolesť, ale necítim ju. A to je to, čo robí talamus. To je centrum bolesti v mozgu. Musíme sa zbaviť tejto zmetenosti, že nemáme bolesť. A preto som použila aktivitu talamu a za 20 minút pre ňu bolo normálne, že nemá bolesť. Už potom ani nemala ona migrény, mala iné problémy. Druhý stroj bol na chrbticu a na abdomen. Chceli sme normalizovať centrálnu nervovú sústavu a amygdalu. A to je základ všetko, čo robíme s nervovým systémom. Je tu protokol, ktorý obsahuje frekvenciu pre fermentujúce toxíny. A tak som navigovala na toto. Spustila som frekvencie. 45 minút to trvalo, redukovalo to bolesť a nafúkovanie. A ďalšiu vec, čo som urobila, je, že som liečila infekciu. Mala veľkú bolesť práve v tejto časti, lebo fragmenty jej slepého čreva našli tu. Takže tu som riešila jej hnis, ktorý bol zakapsulovaný po tejto veci. A tretí stroj, to je ten, kde sme začali riešiť adhézie bruchu. Dúfam, že to môžete sledovať. 13/77, to je to, čo sme sa naučili o adhéziách. To jej odstranilo adhézie z čriev a zo strán. Toto je vlastne kľúč, toto je frekvencia pre vagus nervus, takže ten vychádza odtiaľto a dotýka sa všetkých vašich vnútorností. Keď je vagus nervus keď si ľahnete, tak je uvoľnený. A keď sa postavíte, tak vlastne orgány tlačia na ňo. A čo to znamená za vami? Niektorí ľudia potom omdlú, musíte si ľahnúť. Takže tieto adhézie prichádzajú a odchádzajú. My sme museli medzi orgánmi odstrániť tieto adhézie a potom sa aj táto situácia zlepšila. Abdomen bol jemnejší a mozoček vlastne, prečo takýmto spôsobom reagoval? Aký orgán je pri týchto svaloch? Je to močový mechúr, sú to obličky a všetky tieto informácie, tieto kritické orgány, tieto životne dôležité orgány boli dôležité. A my sme potrebovali pohnúť svalom, aby sa to uvoľnilo. Takže keď ospravedlňujem sa, som strátila niť. Veľmi sa ospravedlňujem.
Až doteraz som ešte nerobila frekvencie pre podliatiny abdoménu. Keď redukujete zápal, čo sa stane s infekciou? Pamätáte si to zo včera? Áno, infekcia sa zhorší, keď ten zápal znížite. Vy ste správne odpovedali, mali by som po vás hodiť čokoládu, to robím na seminároch. Takže použila som frekvencie na redukovanie zápalu a celý jej systém sa ukľudnil. A preto kvôli krvácaniu sme mali podliatiny. To je frekvencia 282. Na konci bola bolesť 2 z 10. Tu máme obrázky, ako to všetko funguje. Tu máme obličky, močový mechúr, to je všetko, čo sme riešili u nej. A manuálnu terapiu sme použili tiež, preto vidíte moje ruky, tam je Solarus, tam sú tie body dotyku. A to je, ako ich opravíte. Nie skrze svalstva, ale keď adhézie odstránite medzi obličkami a močovým mechúrom, tak to pomôže. Takže bolesť bola na konci 2 z 10, mohla znovu chodiť, išla aj ku autu o 12 dní, to bola stále bolesť na 4. Ja som použila test na pleseň v moči, nebolo toxické, takže to mnoho vysvetlilo. Každý raz, keď sa presťahovala do plesnivého domu, tak bola exponovaná a dostávala vlastne tie toxíny tejto plesne do seba. A pleseň jej vlastne otrávila aj vagus nervus a časti mozgu a imunitného systému. V júli, 10. júla prišla celá rozžiarená a povedala, že jej bolesť je len 7. Prišla sama, priletela z Idaho do Portlandu, to je asi 1,5 hodiny letu. Priletela sama, žiaden vozík, žiaden manžel. Nikto, kto sa ňu staral, len ona. A bola celá rozžiarená, že abdominálnu bolesť, že má bolesť len 7, abdominálna bolesť bola 5. Ja som použila 40-minútové liečenie, 40-10 erekciu, zase sme abdomen riešili, zase sme riešili zjasvenia. A potom som riešila zápal ovárií, mala bolesť hlavy, takže sme riešili toto, aby sa ukľudnila. Tu sú frekvencie na to. Veľa vecí môžete urobiť. Ja som ten deň nevidela žiadneho iného pacienta, len ju. Teraz ten plesňový text bol pozitívny, takže sme riešili aj toto. Už nemám 8 minút? Aha. Povedali, že mám sa pozerať na tieto hodinky a tie hodinky hovoria, že mám ešte 8 minút. Aha, tak to dokončím. Liečili sme plieseň, ona sa potom liečila sama, aby mala bolesť nízko a sa z toho vyliečila. Takže čo chcem tým povedať je, že myslíte, toto je veľmi, veľmi zložitý pacient. Mali by sme robiť to, čo sa dá, mali by sme rozumieť pacientovi, mali by sme sa senzibilizovať. Keby bola v Portlande, robila by som s ňou mesiace. Ona bývala niekde inde, ale toto je to, čo sme mohli robiť. Toto je koniec jej návštevy v júli, takže náš odkaz je, že frekvencie to urobili možné, zmenili jej život a vy zmeníte tiež životy mnohým ľuďom a frekvencie menia všetko navždy.
did not know I went over time. I thought they set the timer, so I was watching. I did not know I went. Nevedela som, že som už cez čas. Oh, good. But it's anyway good. So thank you so much. Ja som urobil chybu, mali ste ešte 8 minút, ale všetko je v poriadku. Ďakujem veľmi pekne, myslím, že to je ešte len začiatok novej oblasti. My sme sa dostali bližšie ku telu pacienta, lebo ľudia, ktorí robia s informačným poľom, tak oni niekedy, viete, oni sú vo informačnom poli, ale toto je holistický prístup o informačného poľa, sú to frekvencie a dotýkajú sa to rovno tela, takže to skutočne potrebujeme vidieť osobu ako celú. Informačné pole a práca, ktorú robíte, je veľmi dôležitá, pretože keby ona neurobila všetku omočnú prácu a pripravila sa na svoju liečbu, tak nemyslím si, že by tieto výsledky boli také rýchle. Ale ona emočne sa už na to pripravovala 15 rokov, 10 rokov. Túto prácu ona už urobila. Takže keď máte schopnosť pracovať za informačným polom, tak potom riešenie to telo je oveľa jednoduchšie, keď už to robíte s týmito vecami, ktoré boli vykonané. Skrze rezonancie informačného poľa aj vy ste prišli ku nám, takže je to perfektné doplňanie sa a toto je pre Caroline malé poďakovanie. Ďakujem veľmi pekne a dúfam, že k nám prídete aj v lete. Nie, budúci rok nemôžem prísť, ale určite. Budúci rok končí college jej dcera, takže nemôže prísť na Summer Time, ale určite na ďalší raz sa uvidíme. Ďakujem veľmi pekne.